personalizáciu e-mailových kampaní alebo teda vloženie akéhokoľvek voliteľného pola do e-mailovej kampane musíme danú kampaň upraviť a vložiť dané voliteľné pole. Spravíme to tak, že klikneme na e-mailové kampane, zobraziť e-mailové kampane. Zvolíme si daný newsletter, ktorý chceme zeditovať a vložiť voliteľné pole. Klikneme si na upraviť a ďalej. A napríklad hneď v úvode môžeme zadať oslovenie zákazníkov, čiže napríklad vážená, vážený a pokračovali by sme priezviskom. Priezvisko zo zoznamu príjemcov získame takým spôsobom, že pod Visit editorom HTML newsletteru klikneme na tlačidlo Dynamický obsah a zvolíme si vložiť voliteľné pole. Zvolíme si, na ktorý zoznam príjemcov chceme odosielať newsletter a z daného zoznamu, napríklad interné kontakty, zvolíme voliteľné pole priezvisko. Vloží sa nám tam názov voliteľného pola aj s percentami, teda systém toto nahradí priezviskom daného užívateľa. Pokiaľ sme nezvolili, že pri registrácii užívateľ musí si zadať priezvisko, teda nezvolili sme toto voliteľné pole ako povinné, systém nám zadá na miesto priezviska, pokiaľ ho užívateľ nemá zadané, prednastavenú hodnotu, ktorú sme zvolili pri vytváraní voliteľného pola. Čiže napríklad tú prednastavenú hodnotu sme mohli nastaviť pri tomto voliteľnom poli priezvisko na zákazník a teda tento názov, táto prednastavená hodnota sa nahradí, keď užívateľ nemá zadané svoje priezvisko. Takýmto spôsobom môžeme vložiť do newsletteru akékoľvek voliteľné pole a teda môžeme s tým ľubovoľne pracovať. Keď máme hotové vkladanie voliteľných polí, newsletter len uložíme a môžeme skúsiť odoslať newsletter na reálny zoznam príjemcov, aby sme videli, či naozaj funguje správne.